Máme raritu. V týchto dňoch bol dokončený a odovzdaný jeden z najväčších drevených obrazov v Európe. Slovenskí umeleckí rezbári na ňom pracovali takmer 3 roky. Motívom obrazu sú obyvatelia Severného Spíša v malej obci Hniezdne, ktorá bola v minulosti najmenším kráľovským mestom Uhorska. Drevo je z 80-ročnej lipy z Podtatier, rám obrazu zasa zo 100-ročného smreku. Na obraze pracovalo 3 roky 7 rezbárov, dielo váži viac ako 1 tonu. No a obraz bude súčasťou nového Nestfield parku, ktorý vyrastá v obci Hniezdne na podporu turizmu v lokalite Severného Spíša a zámerom je ukázať tradičné remeslá ako aj zvyky obyvateľov spomínaného regiónu. Tak sa to pohýňa a určite si prídu odfotiť tento krásny obraz aj mnohí turisti zo zahraničia. Dnes môžete navštíviť samozrejme akúkoľvek pamiatku, ale bude vám veľmi zima, takže ak sa chystáte von